Chcete povedať, že to všetko bolo zbytočné? Chcem povedať, Martin, že máte poslednú príležitosť. Musíte čím skôr obaja sadnúť na lietadlo a hlásiť sa o Kofiho ako sporiadaný manželský pár. Keby som ťa vtedy nevyhodila z domu, mohlo by všetko skončiť inak. Možno. Ale možno aj nie. A keby som sa vtedy nepredávkovala, tak by ste ma do liečebne nedostali. Teda Todd. Keď nebudem mať sobášny list, tak všetko, čo som doteraz robil, bolo úplne zbytočné. Takže ide o nejaký papier. A ja som v tom celom kde? Hádam by ju nechcel uniesť. Pozrite sa, ja naozaj neviem, čo sa Robertovi Riečnemu melie v hlave. Vy ho poznáte lepšie. Choď preč. Rob si, čo chceš. Choď za Alicou a riešte spolu, čo chcete. Je mi to jedno. Nina, toto nemôžeš myslieť vážne. Myslím to vážne. Choď preč. Ahoj, Nina, volal som ti, ale nedvíhala si. Musím ísť za Alicou, prepáč. Vieš, klamal som ti. Zamlčal som, že je na tom zle. Ona je naozaj veľmi chorá. Umiera. A ja teraz musím byť pri nej. Prídem hneď, ako to bude možné. Nehnevaj sa, prosím ťa. Niekedy sa aj ten najlepší vzťah skomplikuje. Možno to chce len trošku času. Lenže to je to, čo ja nemám. Váš odkaz bol vymazaný. Prečo musíme odísť z domu a skrývať sa na Morave? Vieš, Lauri, stali sa také veci, že... Že otca hľadá polícia a Sláva tiež. Ale je tu jedna možnosť, ako zachrániť Kofiho. Aká? Však neviem sa nájsť. Neviem, čo mám na to povedať. Je to na tebe. Ak si myslíš, že to je šialený nápad, tak ja to pochopím. Nie, len som zaskočený. Pozri, ak do toho pôjdeš, tak je tu naozaj reálna šanca, že Kofiho zachránime. Ale musíš konať veľmi rýchlo, pretože môže sa stať aj to, že ho už nikdy neuvidíš. Nebudem ti klamať, Laurinka. Áno, odchádzame kvôli ockovi. Zlatičko, ja viem, že ťa to mrzí. Ale už si veľká, tak iste chápeš, prečo je to tak lepšie. Pre nás všetkých je toto najlepšie riešenie. Hľadá ho polícia. Áno. Čo urobil? Pôjde do väzenia? My presne nevieme, čo sa stalo. Vieš, preto ho hľadajú, aby im vysvetlil, čo urobil a prečo. Ono sa to určite nejako vysvetlí. Ale teraz bude určite aj pre ocka, aj pre nás lepšie, ak na pár dní pôjdeme na tú Moravu. Lauri, nebuď smutná. Aspoň sa uleješ z tej písomky z matematiky. A budeme mať prázdniny. No tak, neboj sa, všetko to dobre dopadne. Pozri. Keď budeš chcieť, tak sa o tom môžeme porozprávať. My s mamou ti odpovieme na čokoľvek, čo budeš chcieť vedieť. Dobre. No. Ale tá písomka z matiky, tá si vás počká. Prečo? No, lebo vás nevyskúšame my dvaja. Tak, a kým som ja hlava rodiny, teda ak som, tak má každý z matiky povinne jednotku. Dobre? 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 Teraz asi chceš byť sama. Nebudem ťa vyrušovať, len som ti chcel povedať, že mi je ľúto, ako to dopadlo. Mňa to mrzí určite viac. Obaja vieme, že som na Martina tak trochu dosť žiarlil. Ale mrzí ma, že to takto skončilo. Prosím ťa, nepláč. Ja som si myslela, že ja a on budeme spolu navždy.
Nechcem byť blbý, ale ten človek nestojí za to, aby si sa takto trápila. Ale moje city za to stoja. Ja potrebujem pochopiť, prečo mi to spravil. Veď vravel, že Alica je kolegyňa, kamarátka. Prečo mi na rovinu nepovedal, že so mnou nechce byť? Na čo mi vravel, že ma miluje? Mne to nedáva zmysel. Ani mne nie. Ty si úžasná žena. Prosím ťa, prestaň. Ja by som urobil čokoľvek, aby ti bolo lepšie. Mi vysvetli, čo som spravila zle. Možno si len uverila človeku, ktorý si to nezaslúžil. No, mali by sme sa čo najskôr pobaliť a vybaviť, čo treba pred cestou. Hodím vás domov. No, a zajtra musíme vyraziť čo najskôr. Jakubko, ty daj prosím ťa pozor, aby si ocko všetko zbalil, dobre? Jasné, ale môžem si zobrať aj potápačskú výstroj? Jasné, že nie. Ale prečo? Že potápacká výstroj tie vo Vinohradoch na dve veci. No na aké? Na a. Koľko knížiek si tam môžem zobrať? Takto, máš nejaký prívesný vozík? Takto, mládež. Balíme sa na pár týždňov, takže berieme len najnutnejšie veci. Čo sa nevojde do kufra, ostáva bez ľutosti tu. Zase som ti narobila problémy. Nenarobila si mi problémy, sú to naše problémy. Musíme ísť. Možno je to tak, že on na Alicu nikdy nezabudol. Možno. A možno sa s ňou ani nechcel rozísť. A možno je to celé inak. Ako? Tak s Karin sa rozišiel kvôli tebe, nie? Nie, že by si za to nestál, ale mne sa táto situácia zdá veľmi podobná. A zrazu sa objaví Alica. Mohlo mi to napadnúť skôr. Už keď si za mnou prišla do Francúzska, si povedala, že medzi nimi niečo je. Ale ja som mu verila. Stále som mu verila. Ale nevieš, čo sa dialo v Afrike. Nevieš, čo sa dialo, keď ho liečila. Ale veď nemohol mi to povedať na rovinu, prečo sa to musím dozvedieť náhodou. A povedal to na rovinu tej pre tebou, tej Karin? To je tak ponižujúce. Možno by si to mala prestať analyzovať. Ten človek ma nikdy nemiloval.
Dobrý, chcel by som si rezervovať letenky z Frankfurtu do Kinshasy. Pre 2 osoby. No, na najbližší možný termín. Dobre, dáte mi vedieť? Dobre, ďakujem. Ďakujem, Dovi. Dobrý, som rád, že ste prišli. Prišiel som sa rozlúčiť. Zajtra sa vraciam do Bruselu. Aha. Počul som, že si objednávate letenky do Konga. Áno, počuli ste správne. Martin, mrzí ma to, ale podmienky na adopciu sa vám obísť nepodarí. Kofiho vydajú len manželskému páru. Viem. A s Ninou ste sa nedohodli? Nie, nedohodol. Berte to len ako pragmatickú radu. Vaša cesta je podľa mňa zbytočná. Prepáčte. No, viete čo, mám plán. Ale potrebujem, aby ste mi s ním pomohli. No tak hovorte. Bude lepšie, keď si na to sadnete. Tak. Ale detko, to si nemusel. To máte na cestu. A dám vás do tých moravských krkahájov. Nepustím bez proviantu. Tieto chlebičky bez mesa sú pre teba a tu som vám pribalil ešte trochu tej maďarskej klobásy. Že trochu. Si zlatý. Peter sa poteší. Na novom mieste nič tak nepoteší ako chuť domova. Ďakujem. Ale inak Ivan, keď ráno odchádzal, nevyzeral, že vie, čo sa deje? Nevie to. Všetko sa to zbehlo tak rýchlo, tak som mu to ešte nestihla povedať. Ale cestou sa za ním zastavím v podniku. Ja som sa hrozne bála, ako zareaguje, tak si to nechávam na poslednú chvíľu. No, ako by mal. Sám vás bude posielať. Pri predstave, že sa tu každú chvíľu môže objaviť ten blázon, ktorého už hľadá polka polície. Som rada, že ma neprehováraš. Ale veď takto sa aspoň nemusím o vás strachovať. S Petrom budete v bezpečí. Dobrého muža si vybrala. Sice až na druhý pokus, ale o to lepší. Tak si tu dávaj na seba pozor. Tak. Neboj sa. Flintu mám nabitú. Keby sa tu Robo objavil, vôbec sa s ním nebudem baviť a strelím ho rovno do riti. Dúfam, že ho čoskoro nájdu a budeme mať konečne pokoj. Neboj sa, Evike. Nakoniec všetko dobre dopadne. Tak. Drž sa. Igor! Čo je? Prosím ťa, môžeš na chvíľočku? Môžem, ale len ak je to súrne. Čo je? Je niečo nové s tým vyšetrovaním? Pohlo sa to niekam? Pokiaľ viem, tak zatiaľ nie. Viem, Ivan nás ubezpečoval, že o tie prachy neprídeme, ale aj tak máme nejaké pochybnosti. Váňa, keď ti to pomôže, aj ja tu makám za štvrtinový plat a nepindám každý druhý deň. Trochu viac dôvery by sa vo vás nenašlo, chlapi? No ale povráva sa, že podnik už vlastne skrachoval. A nič neskrachovalo, len poisťovňa čaká na výsledky vyšetrovania. Ja netvrdím, že nás chcú o tie prachy odrbať. Ale vieš, ako sa hovorí. Tam, kde nič nie je, tam ani čert neberie. Aha. Tak ja vám teraz niečo poviem, chlapi. Kto neverí Ivanovi, nech si zbalí svoje caky-paky a nech ide do riti. A kto má aspoň za nich lojality, nech okamžite začne makať. Pekný deň. Tak sme dohodnutí. Pomôžete mi? Pomôžem. Ja lenže toto by som od vás naozaj nečakal. Nemám inú možnosť. Keby som nevedel, čoho sú tí ľudia schopní a koľko detí už takto zmizlo, pokúsil by som sa vás odhovoriť, lebo toto je naozaj veľmi zvláštne riešenie. Musím to urobiť. Inak Kofimu nepomôžem. Čo sa mňa týka, všetko platí. Uvidíme sa po obede. Ďakujem pekne, ďakujem. A prosím vás, nehovorte to nikomu. Chápem. Ani o Alici, nechce, aby o tom niekto vedel.
Ja nie som veľmi klebetný typ. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Poď. Ahoj. Ahoj. Neruším? Poď. Môžem? Ďakujem. Ivan, Váňa zasa frfle. Veď som dal slovo, že ich vyplatím. Ale oni si myslia, že sme skrachovali. Vraj sa to hovorí. Prečo ľudia radšej uveria zlým správam? Asi preto, že sú väčšinou pravdivejšie ako tie dobré. Roky u nás pracuješ. Stalo sa niekedy, že sme niekomu nevyplatili peniaze? To nie, ale táto situácia je trochu iná. Už sa to s nami ťahne dosť dlho. Ja im v podstate rozumiem. A ja ich chápem, ale musia počkať. Ivan, čo bude s našou firmou ďalej? Bude sa prepúšťať? Teraz, keď nemáme víno, tak sa bude prepúšťať, že? A nie, no ja to vidím skôr na skrátené úväzky, tak možno k tomu ani nedôjde. Uvidím, koľko nám vyplatí poisťovňa. No nie, že by som ti neveril, ale naozaj to vidíš takto ružovo? Igor, klamal som ti niekedy. To nie, ale zahovárať to vieš majstrovsky. Dobre, tak ich zavolaj. Asi to budem musieť celé vysvetliť znova. Prosím ťa, urob to. Lebo ma z nich porazí. Ahoj. Dobré ráno, mami. Ahoj. Čo chcel Filip tak skoro ráno? No, pôvodne sa chcel rozlúčiť. Ale? Ale dozvedel sa nové veci ohľadne Kofiho. Napríklad aké? Tak mohol by si byť vzdielnejší. Asi sa to týka trošku aj mňa, nie? Prosím ťa, sadni si. Budeme jesť, príde otec. Ponáhľam sa. Kam? Ideš za Ninou? Nie, nejdem za Ninou. Tak za Alicou? Mami. Pýtam sa na niečo zlé, čo je? Nie. Dobre. Musím ti niečo povedať. No, ja som to tušila. Ponáhľam sa, pretože večer odlietam do Konga. Toto nemyslíš vážne? Veď Filip povedal, že toho chlapca ti aj tak nedajú. Chceš to znova riskovať? Situácia sa zmenila. Filip vybavil, že mi tú adopciu povolili. Ako vybavil? Mami, netvár sa takto, ako by som ti ubližoval. Teraz idem tam a za chvíľu sa vrátim späť aj s Kofím. Ide s tebou aj Nina? Nie, Nina so mnou nejde. Tak asi by bolo lepšie, keby ste šli spolu. Mami. Kam ideš? Kedy sa vrátiš? Teraz odkiaľ? No z Konga, aby som Kofi mu pripravila aspoň izbu. Neviem, dám ti vedieť. Zavolám ti, keď niečo zistím. No teraz kam ideš? Za Alicou do nemocnice. Prosím ťa, netvár sa takto. Ahoj. Ahoj. Vyzeráš, ako by si týždeň nejedla. Keď som ti ja do tvojho džusu? Len som si spomenula na to, ako si po mne hádzala jedlo, keď si bola malá a ja som ťa chcela nakrmiť. Viem, že sa teraz asi napchávam ako prasa. To som nepovedala. Aj keby. To je z tých liekov. Vedľajší účinok. Možno by si tiež mohla dať. Vieš, čo mne ráno nechutí. Ale večer by sme mohli skočiť do reštiky. Mňa reštiky moc nebavia. Poznám jednu, kde robia výborné suši. Jedla si už niekedy suši? Jasné. V staničnom bufete ho majú na menučku každý deň.
Dobre, tak to beriem ako súhlas. A keď už budeme v meste, tak by sme mohli spolu do kina. Čo povieš? Inge, je pekné, že sa snažíš, ale už sa na to prosím ťa vyser. Keď som bola naposledy v multiplexe, vyviedla ma ochránka. Feťaci nechodia do obchodiakov. Ani na suši. Ty nie si žiadna feťačka. Si moja sestra. A my dve sa pôjdeme pekne nájsť a nič divné na tom nebude. No keď tam pôjdem takto, tak asi bude, nie? No, tak hádam sa prezlečieš. A do čoho? Do pyžama? V pohode, keď si myslíš, že to bude dosť na úrovni. Ty nemáš iné šaty? A kedy som si ich mala kúpiť? A za čo? A na čo? To sa dá predsa vyriešiť. Ja nepôjdem vo nejaké blbé večery do blbých obchodiakov kúpovať nejaké blbé handry. Dobre, tak si môžeš požičať niečo z mojej skrine. Vierka, prosím ťa, upokoj sa. No, čo počkaj? Veď som ten rožok skoro ani nenačala. Ďakujem, nie? Prečo tam letí? To je šialené. Zmier sa už s tým. A snaž sa ho trochu aj podoprieť. Ale však ja ho podopieram dosť, čo? On nič nepovie, nič nevysvetlí, len tam letí. Nepovedal nič preto, lebo vie, ako to dopadne. No, ale veď ja mu nič nevyčítam, veď ja som sa zmierila s Nínou, zmierila som sa s tým, že si adoptuje toho chlapčeka, veď ja som mu nepovedala ani pol slova. V prvom rade by si sa mala zmieriť s tým, že Martin je už dospelý a nebude sa ťa stále na všetko pýtať. Ale ja viem. No, tak Mohol by sa so mnou aspoň normálne rozprávať, nie? Ale chlapi sa nepotrebujú vykecávať. Pozri sa na Stanka. Od rána až do raňajok nepovedal ani slovo. Nebylo o čem. Bojím sa o ňoho. Pozri sa, deti rastú, dospievajú. No opýtaj sa Stanka, že či v Martinovom veku sa chodil so mnou ešte radiť. Ani náhodou. No tak vidíš. A keď si potom v živote nabil hubu, aspoň sa mnou nechodil vyplakávať. Aby som chcela, aby sa Martin chodil ku mne vyplakávať. Vierka, onedlho sa zasa budeš mať o koho starať. Martin sa ožení, vezme si Ninu, budete mať vnuka a potom možno ďalších 5. A prečo mu je ten chlapec prednejší ako my? Prosím ťa, to už nechajme na ňo. Hlavne my to musíme akceptovať, je to jasné? No, tento tvoj idealizmus. Presne ako Martin, ešte Peter je normálny po mne. Peter je po tebe. Len momentálne z Dolinského dcérov je na úteku pred jej psychopatickým mužom. No áno. Babi, ty to vieš krásne vždy všetko osvetliť. Ale veď hovorím len reál, pravdu. Ale hlavne, že sa nenudí. Veď ja som spokojná so svojimi vnúkmi. Usilujú sa ísť svojou cestou a to je dobré. No, len keby ich tá cesta neviedla cez Kongo však. Vierka, my všetci sa o neho bojíme. Ale rozčuluješ sa iba ty. Nechceš ešte kávu? Nie. Alebo... Likérik. Môže? Ukáž sa? To nevyzerá zle. Je to desné. No pozor, lebo ich roztrhneš. Toto nezapnem ani náhodou. A vyzerám v tom ako transvestita. Alebo ako Tina Turner. Ešte v tomto nejdem von ani náhodou. No dovol, to sú moje obľúbené. Až na to, že ti boli dobre, tak pred 10 rokmi. Stavme sa. Ak ich ešte zapneš, som ochotná v tom výjsť na ulicu, vyniesť smeti. Dobre, vyhrala si. Mne sa šaty ani štekle nehodia. No tak potom budeš musieť prežiť ten obchodiak. Nemám ani na jedlo, nie to ešte na handry. Ty si sa odo mňa fakt nič nenaučila? Na handry musí byť, aj keby na jedlo nebolo. A keď sa dobre nahodíš, tak potom všetko ide ľahšie. No poďme. Ale pozývaš. S tým rátam. Poď.
Ahoj, prosím ťa, poď sa na toto pozrieť. Som z toho Jeleň. Hľadáš niečo konkrétne? Hľadám tie nevyplatené faktúry za minulý rok. Aké faktúry? Tak som si 100% istý, že nám všetko nevyplatili. Nie je to veľká suma, ale musím vyplatiť robotníkov. Oci, nechaj to tak. Nemôžem to nechať tak, tie peniaze potrebujem. Ale nikto nám nič nedlží. Tie faktúry boli dávno uhradené. Peniaze sa minuli, nemáme nič. Jediné, čo je pre nás šanca, je poisťovňa. Najprv musia toho hajzla Roba dostať, inak nám nič nedajú. Prišla si mi niečo povedať? No, ja som sa s tebou vlastne prišla rozlúčiť. Martin. Áno? Počul som, čo chystáte. Ak dovolíte, rád by som si o tom s vami aj s doktorkou Kováčovou ešte pohovoril. Fajn. Môžeme ísť, alebo chcete so mnou ešte o samote hovoriť? Čakala som, že mi to budeš vytýkať. Bála si sa, že budem vyvádzať. Nie, hlavná vec, že budeš v poriadku. Ak to Rozner dokáže zariadiť, má bod k dobru. No, ja si samozrejme prácu vezmem so sebou. Takže ak by čokoľvek bolo treba ohľadom firmy, tak som na mobile, na maili. Nie, s tým si nerob starosti, ale dobre ste to zariadili. Len mi je ľúto, že si sa mi to bála povedať. A mne je zase ľúto, že ťa tu nechávam samého v takej situácii. Keby sa tebe a Laure niečo stalo, to by bol problém. Toto nie je problém. Vyzeráš unavený. Som zdravý v rámci možnosti. Tak utekaj, lebo ten tvoj si bude myslieť, že ťa zdržiavam násilím a príde si to so mnou vybaviť. Tak ahoj. No. Keby čokoľvek, určite mi volaj. No. Dobre? No neviem. Mne sa to nezdá byť až taký dobrý nápad. Ja sa cítim dobre. Predo mnou hrdinku hrať nemusíte, Alica. Cítite sa príšerne, prečo inak by ste boli na morfiu? Myslíte si, že to zvládnete? Všetko zlé sa mi už stalo. Obaja ste doktori, takže predpokladám, že možné dôsledky si uvedomujete. Musím sa však posledný krát opýtať. Ste si tým istí? Áno. Áno, som si istá. Však zomriem tak, či tak, ne? Alica, prestaň. A čo je na tom? O pár týždňov to už budem mať možno za sebou, takže verme to ako fakt. Afrika je môj domov. A veľmi by som si prijala, keby sa to stalo práve tam. Takže to robím aj pre seba. Ja by som veľmi chcela prežiť posledné dni práve tam, kde to mám najradšej. A s pocitom, že som pomohla jednému malému chlapcovi získať šancu na lepší život. Je to vaše rozhodnutie. Vaše a Martinové. Ja vás už očividne nepresvedčím, tak vám aspoň budem držať palce, nech vám to dobre dopadne. Lieky a papiere k nim máte nachystané u sestričky. Nech vám ich v lietadle nezhabú. Ďakujeme. Potrebujete ešte niečo? No, vlastne potrebovali by sme malú asistenciu. Chlapi, už sme sa o tom bavili, ale pokojne to vysvetlím ešte raz. Peniaze nie sú, ale budú.
My vám veríme, Ivan, ale potrebujeme vedieť kedy. Jasný dátum. Ten vám práve nemôžem poskytnúť. Ako viete, čakáme na vyjadrenie poisťovne. To môže trvať pár dní, ale aj niekoľko týždňov. Dobre, a čo zatiaľ máme robiť my? Všetci máme nejaké záväzky. Iba nás oblbujete. Takto to ďalej nejde. Už nemáme chuť ani chodiť do roboty. Prosím vás, upokojte sa. Ja sa snažím nájsť peniaze aj inak. Naozaj robím, čo sa dá. Čo keď podáme výpovede? My potrebujeme zarábať. Všetci máme 100 chutí nájsť si robotu niekde inde. Ide to tu dole vodou. Tak ja vám nemôžem nič zakazovať. Chcem len povedať toľko, že ja som sa vždy snažil, aby ste sa u mňa cítili dobre a spokojní a veril som, že to vnímate aj vy tak. Mrzí ma, ale momentálne v tom nemôžem nič robiť. Čo je? Čo čakáme na záverečné titulky? Do práce všetci, poďte. Tak je to vybavené. Už len počkať. Prosím ťa, sadni si sem. A pozri sa na mňa. Ty si naozaj stotožnený s tým, čo teraz ideme urobiť? To sa ideme znova o všetkom rozprávať? Pozri sa, mne to môže byť úplne jedno. Ja už tu o pár týždňov možno nebudem. Prestaň. Nie. Počúvaj ma. Ty si ten, kto bude niesť všetky dôsledky. Uvedomuješ si, čo všetko sa na teba môže zosypať? Nechcem o tom teraz premýšľať. No práve, že teraz o tom premýšľaj. Teraz máš poslednú šancu si to rozmyslieť. Je to jediný možný spôsob, ako pomôcť Kofimu. Ty si tá, ktorá sa obetuje kvôli mne. A som ti za to nesmierne vďačný. Nie, pre mňa to nie je žiadna obeta. Tak už o tom nerozprávajme. Ide o jeho život. Ten môj je teraz menej podstatný. O chvíľu príde Filip aj s notárom. No. A večer ideme konečne do Konga. Ty si neuveriteľná žena, vieš o tom? Viem. Ani sa nesnaž to zahovoriť. Videl som ťa. Zasa tie vredy. Je ti veľmi zlé? Bohovský, nevidíš? No, ak by si náhodou niečo potreboval, som vedel. Nie, dobre? prosím ťa, prepáč, nechcel som byť protivný, došli mi lieky. A nemám ti zavolať doktora, alebo Ninu? Nechcem zbytočné scény. A nemám radšej zavolať taxík do nemocnice, alebo rovno sanitku, čo povieš? Je mi fajn, pozri sa, mám tu recept, skočím do lekárne, dám si lieky, všetko bude v pohode. Otec, čo ti je? Čo sa stalo? Nič. Čo sa stalo? Musíme ísť okamžite do nemocnice. No poď. Neznášam nakupovanie. Tie drbnuté predavačky na mňa pozerali ako na socku. Prosím ťa, nepreháňaj. Zazerajú na každého, lebo s ich platmi v tom obchode nemajú ani na ponožky. No, suši nestíhame, ale nevadí. Takže do kina môžeš ísť spokojne v tomto. Alebo si môžeš požičať niečo z mojej skrine, niečo menej trblietavé. Pozri. Toto tričko je jednoduché, to by ti mohlo ísť. Čo povieš? Mirka, chceš to tričko, alebo nie? Daj mi pokoj s tými tvojimi predraženými handrami. Čo sa stalo? Je to na hovno. Toto celé je na hovno. Prepáč, ja sa len snažím, aby Tak sa prestať snažiť. Mirka, čo sa ti stalo? Mirka, čo ti je?
Si slepá, alebo čo? Mám absťák. Hajzel jeden a rokový nenásytný. Čo to na mňa vymyslel celá táto zasratá akcia? Komu voláš? A aká akcia? Vydrž, o chvíľu príde pomoc. Martin, toto je doktor Jánsky. Rozner, teší ma. Je ochotný to pre vás urobiť. Isté, v takýchto podmienkach tento akt som ešte nevykonal, ale chápem vašu situáciu. Ďakujem, veľmi si to vážim. A vyzdvihol som vám tie letenky. Dobre. Ak máme všetko pripravené, môžeme začať. Tak poďme na to, my sme pripravení. Ale je to na knap, ak to chcete stihnúť, musíme sa poponáhľať. Nie, Nina, sanitku nie. Otec práve si odpadol. Sanitku nevolaj. Nemôžem si to dovoliť, nemôžem ísť teraz do nemocnice. Ide o tvoje zdravie, prosím ťa, prestaň. Krachujeme, musím byť v podniku, musím riešiť kopu veci. Mám kopu práce. Čo, keď sa zničíš potom aj ty? Nie, zajtra... To ti nedovolím, otec. Zajtra musím ísť do poisťovne, musím ísť na políciu, pougovať ich. Potrebujem riešiť platy, mám toho vyše hlavy. Dobre, keď nechceš sanitku, odveziem ťa ja s Andrejom, ale aspoň ti dajú infúziu, ocko, prosím ťa. Čo sa deje? Lukáš, pomôžem ti. Musíme ísť okamžite do nemocnice. Nina, už som povedal. Prestaň, o všetko sa postaráme. Ja pôjdem do poisťovne, Nina sa postará o zvyšok, ale ty nám sľub, že pôjdeš do nemocnice. Prosím ťa. Dobre. Som rád, že si zostal, Andrej. Konečne. Kde si bol? To si nemohol zdvihnúť ten zastraný telefón. Čo sa rozčuluješ? Môžem kľudne zasa odísť. Daj ten liek. Lebo čo? Lebo skolabuje, čo nevidíš? Ja neviem, ako sa to robí. Neboj sa, nič sa jej nestane. Ak budeš rozumná. Prosím ťa, pichni jej to. K vašim službám, milady. Ale ste si vedomá toho, že raz do tej striekačky môžem natiahnuť aj niečo iné. Niečo tvrdšie. Ak nezdvihnete ten svoj fajnový zadoček a neodnesiete ho na políciu. To by si neurobil. Dobre, tak sa to naučím píchať sama. Alebo ju donútim chodiť do ambulancie. Tak potom budem musieť zájsť na políciu ja a porozprávať im jeden veľmi smutný príbeh. V hlavnej úlohe s tvojou sestrou. A garantujem ti, že sa z basy nedostane minimálne do dôchodku. Dobrý deň. Je tu pán doktor Jursa. Áno, je tu, ale musíte chvíľočku počkať. Je to ošetrujúci lekár môjho otca. Mohli by ste mu prosím povedať, že je tu jeho pacient, Ivan Dolinský. Musíte počkať, pán doktor teraz nemôže. Dobre, fajn, tak mu prosím vás povedzte, že je to akútne. V poriadku, poviem, ale pán doktor je momentálne na svadbe, ale povedal, že nebude dlho. Tak je na svadbe, alebo je tu? Je tu, tá svadba je u nás v nemocnici. To je zvláštne, nie? No, je to skôr výnimočný prípad, ale ak chcete, môžem sa ísť za ním pozrieť. Nie, stačí, ak mu poviete, že ho tu čakáme. Ja to vydržím. Ocko, prestaň. Nie, zvládnem to. Ľudia, ktorí sa berú v nemocnici, väčšinou už veľa času nemajú. Ďakujem. Môžeš ma nechať, som unavená. Na niečom sme sa dohodli. Je neskoro, pôjdem tam zajtra. No samozrejme, teraz bude najlepšie, ak si napustíš vaňu a budeš trocha relaxovať. Môžeš už konečne vypadnúť. Ty ma vážne máš za úplného idiota však. Neboj sa, neutečiem ti. Nie som taká blbá, aby som sa ťa teraz bavila. Neviem, čo máš zasa v pláne a už nie som ochotný to riskovať. Nič neriskuješ, budem vypovedať. Na políciu pôjdem zajtra a všetko im poviem. Isté. A do rána stratíš pamäť. Poznáš to staré príslovie. Čo môžeš robiť dnes? Obliekaj sa, čakám.
Ocko, si okej? Áno. Neklam. Prečo nás necháva tak dlho čakať? Toto nie je normálne. Prosím ťa, upokoj sa, posaď sa, príde, keď bude môcť. Nie, že budeš na neho zlá, lebo sa mi potom pomstí. Ale čo je toto za debilný systém? Najprv nech si ošetrí pacientov a potom nech pre mňa za mňa ide aj na ples. Nina, kam ideš? Po doktora. Pohni si, nemienim tu trčať do večera. Ešte sa musím učesať. Nemusíš, tak tu budeš presvedčivejšia. Tak to tam predsa nemôžem ísť. Prestaň. Nemôžem sa proste upraviť. Prečo mi to robíš? Prečo to celé nevieš prijať tak, ako to je? Dobre, ak si myslíš, že máš na výber, tak buď tvoja sestra, alebo ten Dolinského zasraný podnik. Rozhodni sa, máš na to presne 0 sekúnd. Dobre, už idem. Môžeš tu s ňou, prosím ťa, počkať? Ty musíš mať do mňa naozaj veľmi nízku mienku. Ale nemôže tu zostať sama. Je jej fajn, spí ako zabitá. Ty si fakt morbidný. Ideme. Je mi zlé. Ingridka, zle ti bude, ak by si náhodou porozprávala niečo, na čom sme sa nedohodli. Viem, čo mám hovoriť. A ja zasa viem, ako si to overiť. Preto sme boli vždy taký skvelý tím však. A týmto vás prehlasujem za manželov. Gratulujem. Môžete si vymeniť prvý manželský bosk. Samozrejme, toto môžeme preskočiť, nakoniec je to len formalita. Nie, nie je to len formalita. Prepáčte, že ruším. Ja hľadám pána doktora Jursu. Otcovi je naozaj veľmi zle, tak keď skončíte túto udalosť, možno by ste sa mu mohli začať venovať. Nina, počkaj. Nina, prosím ťa, zastav sa. Čo chceš? Ty si sa so mnou odmietla rozprávať, takže som nemal šancu vysvetliť ti, čo sa deje. Ty máš pocit, že k tomu, čo som práve videla, potrebujem nejaký komentár? Všetko, čo rozprávaš, že hnusná lož a ja ťa v živote nechcem vidieť ani počuť. Prosím ťa, môžeš ma aspoň vypočuť? Toto je úplne šialené, že práve teraz sa so mnou odmietaš rozprávať. Nechaj ma tak. Marty, prepáčte, ale musíme sa poponáhľať, aby to všetko nebolo zbytočné. Už nemáme čas. Držte sa. Dobrý deň, dúfam, že neruším, keď som si dovolil vtrhnúť k vám takto bez ohlásenia. Nerušite. Ako vám môžem pomôcť, pán Todt? Priviedol som svedka, ktorý vás zrejme prekvapí ďalšími informáciami ohľadne kauzy Dolinského vína. A vie o tomto svedkovi aj pán Dolinský? Zatiaľ asi nie. Prečo? Nestačí, ak o ňom vie hoci len jeden zo spolumajiteľov? Stačí. Fajn. Pán vyšetrovateľ, pani Ingrid Horská, bývalá finančná riaditeľka a manažérka podniku. Dobrý deň. Dobrý deň. Poďte, sadnite si. Ďakujem. Cítite sa dobre? Ani vy by ste sa asi na jej mieste necítili práve najlepšie. Pani Horská má vážne a dôvodné obavy o svoju bezpečnosť a práve preto je tu. No, pán Todt, myslím si, že najlepšie bude, keď pani Horská bude odpávať sama za seba. Isté, ale určite pochopíte, že ma ako spolumajiteľa firmy tieto nové informácie skutočne šokovali. Doteraz som bol presvedčený, že šlo len o akýsi vandalizmus pána Riečného, ale ukazuje sa, že v tom pravdepodobne nebol celkom sám. No, to už posúdite vy. Tak nebudem rušiť. Držte sa, Ingrid. Keby niečo, budem za dverami.
Tak počúvam, pani Horská. Naozaj ste v stave vypovedať? Zvládneš to? Tak teraz už musím, nie? Musíme vyraziť, inak to lietadlo nestihnete. Počkám na vás dole, idem zavolať taxík. Dobre. Alebo mám vám pomôcť? Nie, netreba, ďakujem. Pomaly zideme. Ja aspoň toto. No tak poďme. Martin, naozaj nechceš ísť za tou Ninou? Mali by ste sa aspoň porozprávať. Ak teraz odídeš a necháš ju v tom, čo si myslí, tak to bude len horšie. Ona sa so mnou nechce rozprávať. Žiaľ. Na tvojom mieste by som v takomto stave nenechávala. Musím sa sústrediť len na Kofiho. Inak by som sa z toho mohol zblázniť. To bol dnes deň. Ty sa tuším rozhodli, že nás zničia. Mám rád záťažové situácie, okrem jednej. Tá je horšia než všetky dnešné diagnózy dokopy. Ktorú máš na mysli? Moju ženu. Igor je autom. Hodíme ťa k mame? Ďakujem, Dorka. Trocha sa poprechádzam. Poprechádzaš? Veď neznášaš akúkoľvek formu pohybu, vrátane chôdze, či nie? Možno dnes pôjdem k Liolke trocha neskôr. To je pre vzťah ako sol do polievky. Aspoň sa bude na mňa viacej tešiť. Ty si niečo vyviedol? Tlačenka. K tvojej mame sa už nedá chodiť na návštevy s prázdnym žalúdkom. Kde sú tie časy, keď som si vychutnával vôňu jej kuchyne? A čo sa stalo? Salome jej zakázala variť? Nie, ale zamenila perkelt za zelerovú šťavu. Dorotka, čo som komu urobil? Ona bola naozaj vždy takáto? Vždy. Ale občas sme mali doma aj rezne a tak som to ako tak znášal. Ja viem, že ti to teraz asi nepomôže, ale horšie by bolo, keby si sa za neho vydala. Mohol ťa klamať roky. Ja viem, že sa to zle počúva, ale je to tak. Najradšej by som mu rozbil hubu. Môžem ťa o niečo poprosiť? O čokoľvek. Už o ňom nehovor. Ten človek pre mňa neexistuje. Slečna Dolinská, môžete na chvíľku? Máte výsledky? Počkám ťa v bufete. Nie. Toto je Andrej Simonet, môj priateľ. Kľudne môžete hovoriť aj pred ním. Všetko bude v poriadku. Ja, podnik, aj vzťahy. Otec, vieš dobre, že nič nebude v poriadku. Ale ak mieniš kvôli tomu prísť o zdravie, nech sa páči. Bola som na polícii. Prečo? Svojou výpovedou som zničila jediného muža, ktorý bol ku mne dobrý. Sláva už nemá ako vyzradiť svoje tajomstvá. Je ocestovaný? Kompletne. Ak jeho telo jedného pekného dňa nájdu hubári, on si už nebude príliš zhovorčivý.